Chlapci, dobré ráno, jak si vyspatí? Kubo, čo povieš? My nemohli zaspať, ale potom sme zaspali veľmi dobre a spalo sa Máš teraz raňajky, alebo čo? Hej. To je dobrú chuť. Už vieš, to je náhrada ústnej vody. Už daj lignúť vodu. First stop, takzvaná prvá zastávka. Gymnastická zostáva. Hop! Dobre. Čakaj. Červenie je doslova, že červenejšie. Nogy, not production. Dobre, ideme, cože červenie part 1. Jej, no, 1, 3, štart. Cože červenie je v Raslavickým poľu, červená rúžička, ic mi milá poňu. Dobré ráno, Šarišan. To je druhý kameraman, čo sa... Vám si úplne jeba s tým kamerami, ne? Sa natočte navzájom, prosím vás. Dobre, a tak budeme 15 minút, dobre? Serus? Opica prišla. Nebudem to paradoxne klasifikovať, ako budeme o tým počúvaní, ale... To už bolo. Už to už bolo, hej, to tak potom môžeme dať od ideologizovaný deziluzionizmus. Toto. A toto trvalo, pani dámy. Áno, asi tak 15 rokov. To bol najneskutočnejší prejav, keď som kedy počul. Po slovensky, prosím vás, po slovensky. Jona pod kezi čokolom. Môžem sa opýtať, čo robíš? Vyber to vonku. Nie, vyber to vonku. Čo robíš? Víno. To nie je dobrý nápad. Povedal si, daj to naopak. Dal som to, si ma sklamal, extrémne si ma sklamal. Ale keksiky daj dovnútra. Toto je extrém. Shipping problém. Alkoholik. Si alkoholik obyčajný. Áno, nie, som folklorista. A aký je rozdiel medzi alkoholikom a folkloristom, že? Povedz. Alkoholik sa ešte dá vyliečiť. Od roku 1646, kedy vznikli aerolínie, doteraz, podľa mňa by bolo vhod, kebyže vznikli fajčiarky v lietadlách, pretože je to 9-dňová cesta do Japonska, ktorá je bezvýznamná, ale s cigaretovým opojením by to bolo zaujímavé. Fakt, akože odporúčam. Obnovte, dobre? Ďakujem. Obnov. 63, 50F. To s kým som? Ja mám 63H. Nejdem. Odmietam. S 50 F-kou odmietam ísť. Odmietam. Nazar? Ďakujem. Ahoj. Serus? Oni ešte nevedia, do čoho prišli. Musím ťa pekne poprosiť, aby si potom musel ostať mať Stilnox. Lebo tam je hore potom. Stilnox. Ideme spať. Stilnox. Želám vám príjemný let so spoločnosťou Air China. Číslo letu CA Charlie Alpha 720. Jak to hodnotíš? Ja som to jedol. No, momentálne sme na letisku pristáli v Pekingu, hej. A vyzerá to brutálne dobre. Nejaké nákupné centrum. Serus. Čo povieš na toto letisko? Týmto ľuďom, že to nie je na to, že by tam stáli, ale to je urýchlenie krokov. A čo tu je za problém? Ja nechápem. Kúkni, aké je to veľké. Aké to je, podľa mňa je to ešte väčšie ako Košice. A keď to nebude fajčiarka, je ktorú neviem. A toto je konečná. Ale som sa podpísal a nič nezaplatil. A vyšiel mu bolček. Čo? Vyšiel mi bloček, že no. No. Takže neplatíš za to? Nie, že nič mi nevyšlo, ne kurva. Vecka, hej. Toto, keď človek ide srať, takzvané good luck. S chraptošami nebudem spať. Nebudem spať. Môžem tam mať veci, S povaleným človekom či škraboška. a s multi-instrumentalistom, ktorý chrápe, nebudem spať. Predstav, že sa dosiahne všetky nástroje. Áno, cymbal, že harmoniku, toto. A on tam bude na tým baviť sebe. Harmonika, či cymbal, či pasa. Či viola. Odtedy, že rozhodne je tak, bude tak neziť, hlapy búza. Chlapci, že to malé. Tak ale,
No, 3 hodiny čakáme. Polovica tu nás spí. A ešte hodinu, ale tento tu nás šípim, že sa vyspal. Hej, fajne. Filko, čo jak? Dobré ráno. On to pýtal iná skorej, nie ja. Viete, pankovi fajčí krabičku denne, ale vieš, 10 mg žuvaček nič. Trpla huba. Krúti sa mi v hlave. Krúťava. Šočí pleska. Máte, čo máš, čo by si chcel odkázať všetkým ľuďom v Japonsku? Serte na to, staňte doma. Lebo toto, čo je tu... Super. Vráti. Čo robíš? Idem po anglické, lebo toto... Toto je room tour v Osake. Tomáš, ty budeš tu mať problém. No, to si... Ukáž tu. Here I come. Chlapci, akurát. Púče! A prečo stále ja? Momentálne sa nachádzame v Osake. Toto sú uličky Osaky. Čo si ty myslíš o takýchto uličkách v Osake? Za mňa osobne som šťastný, že som tu. Pre mňa najzaujímavejšia krajina, zatiaľ čo sa týka toho, že sú tu skvelí ľudia, sú celkom pokorní, sú Čo sa hlavne týka čistoty hlavne. fakt žiaden špak, nič, ale že absolútne čisté, čistúčke. Ja to môžem aj ukázať, lebo toto na momentálne, to také ulici nemajú ani v sedliciach. Sme sa stratili, že sľubujeme, že vážne. Klára, čau. Čo si myslíš o tomto tu na akože všetko? Úžasné. Ja si myslím, že by sme sa všetci mali povzbudiť nejakým bobuľovým ovocím. V tomto prípade by to bolo marhuľo, pizza. Takže na zdravíčko všetkým Slovákom. To je Savignon, Black. It's like wine in Slovakia. Kamoško, som griloval sám sebe si. Pozri, tu na. Keď si bombarder a nevieš jesť s tými paličkami, otrhneš, namočíš, to ti príde surové, to je super vec, vymočíš si nejaké v marináde a potom to pacieš normálne tu na reštaurácii priamo na grilu. A tu napríklad Nina má teraz už urobené a my to sami grillujeme. Majna. Pozri, potáčaš si to a nejaký bež, a to si regulovať oheň. Druhé menu, toto je tzv. Ráno, čo to je? Čaj? Toto je ramen. Toto je čaj. Roman, ukáž ramen. Ramen pikantný. Sú brutálne na nejaký. Pozrite sa. Máme tu na nejaké oligíry, či čo to je. Normálne ona to tam robí. Chaluhový líst, jedno s druhým. Pánečko, neviem jestli. Kamoško, brutálne to vyzerá a ešte lepšie chutí. Jak by si sa hodnotil dnešné raňajky, povedz? Skvelé. Super. Pozri sa, jak to funguje. Ja to ukážem. Ja to ukážem. Keď nemáš lístok, ťa to zavre. Stoj. No, Asi mohol ísť do som. to nedá preskočiť, hej. Taká improvizačná zábranka, ale... A však kámo, pre nich to je strašne vysoko. No, však toto. Wow, už neprejdem. Jak by si to momentálne zhodnotil do všetko? Hej, povedz. Povedz všetkým ľuďom dobrej vôle. Taký organizovaný sme to, vlastne mi to páči. Ale je to tu strašne tiché. Brutálne, nie? Oni sú tichí, čistí. To je brutálne. Ideme, dobre, ľudia znajú, tá nám pobídajú. A normálne, že cestičky, kde máš ísť? Vysvetli to. A oni reálne tak stoja. Kámo, a počkaj, by si vedel, ktorý spevák je ktorý, keď pozrieme na túto dávku? Nie, všetko sú rovnaké. I was there to witness, can't
Do komentárov napíšte, či si máme kúpiť tuna majonéza alebo salmon. Prvé alebo druhá možnosť. Hlasujte v komentároch. My sa máme radi. Minami Morimachi. Mám to piči. Timo, čo by si povedal na túto budovu? Sexuj. Sexuj. Sexujte. Milujem tú krajinu, ale keď obchádzajú, sú nedistingovaní v tom, že sa ti proste len tak tlačia sa ti iba tak a proste zavrite si húby už všetci, dobre? Si folklorista? Tak mi povedz 5 pesniček na písmeno A do 10 sekúnd. 3, 4. 4 teraz. Na veci Čerešenka a od Prešova. Si piči. A nie u vás. Náš, nič, 3, loser. Jakub, si folklorista? Si folklorista? To nie som polku. Tak mi povedz 5 pesniček na A do 10 sekúnd. 5 ľudoviek. 3, 4. A po nich je Prešova. A ponižera Slavíc? Ana medzi Čerešenka a od Prešova a okolo Nevoči a na Ania, nevás. Kurva, drat, on vždycky musí doplniť takoho, on si myslí, že čo vie. Drž ruku, bo si zobral jedne. Ale on to robí furt. Ale on je jak myšo do piči. Tiež, máte sa pýtajú jednu pesničku a potom nás budete báť. Ty sa pýtaš, že mňa so mnou sa rozprávaš, mne dávaš kvíz, ty koľko to povie. Proste normálne, sú rovnakí. Ty nad čím rozmýšľaš, počítaš príklad, chceš ho vypočítať, on príde. Ale ja som počítal taký príklad, taký výsledok, poviem, drž hubu, mňa to nezajíma vôbec. Svoju múdrosť neskrývam, Matiko nič nerozprával. Ja viem, ale ja hovorím ako príklad. Ideme tu na hore, hej? Počujte, toto je rada na výťah. Asi. Tamto tam hore vpravo, 100%. Ideme hore na to, čo budeme. Kto ide pešo? Poznáme sa za radom hore do radu. A po schodoch. Vidíš na schodoch? Bojíš sa? Ja som tu dobrovoľne vstúpil do tohto. Zle mi je. Čo ti fúka? Zle mi je. Čo to je super. Asi posledne budeme padať potom dole. No. Ty si koľko metrov sme nad morom? Čo ti pleska? Tomáš, ty si koľko sme metrov nad morom? Ako ja... 127 Ale nad morom, nie nad zemou. Napravo môžeme vidieť historickú časť Osaky. Tá vznikala ako prvá, ktorá bola napravo od rieky. Tento most, ktorý môžete vidieť, ten železničný most a hneď za ním ten prvý. Je novopostavený most, má momentálne 2 týždne. Už po ňom prejde cca denne 2,5 tisíc aut. A ja kebyže som ešte mohol ku tomu celému, tieto 4 mosty, ktoré sú tu, sú Ičitý, Očitý, Kočitý a Spičitý ešte. Sú 4 najzákladnejšie. Očitý, Kičitý, Spičitý a ešte kto sme hovorili? Spičitý. To je proste. She go either a little too high or a little too low. Got no self-esteem and vertigo, 'cause she thinks she's made of candy. Hey, ho, here she go either a little too loud or a little too close. Got a hurricane to the back of her throat. She thinks she's made of candy. C-dur? F-dur? C-dur? F-dur? Toto ja nepochopím. Je to normálne. OK. Dobré ránko, Šarišan. Dobré ráno. Dobré ráno. Je 8 hodín. Prší všade. Non-stop. A ideme na čo? Dobré ráno, Šarišan. Dobré ráno. Dobré ráno. Dobré ráno. Dobré ráno. Dobré ráno. Ránečko, krásne. Ránečko. Dobré ráno. Dobré ráno, Šarišan. Toto je dobré ráno. Toto je pršané ráno. Toto je tak ráno, že to... Dobré ráno. Dobré ráno, Šarišan. Šarišan, dobré ráno. Dobránko. Typický šarišanský zajazd. Bez dažďa by to nebolo. Rozhodcovi žena nedala. Rozhodcovi žena nedala. Rozhodcovi žena. Rozhodcovi žena. Rozhodcovi žena nedala. Čo? Masaker, extrém, ako netuším, čo sa robí ani. Ale zaujímavé to tu vyzerá.
toto je dačo neskutočné. A Bell to je, ale ne. Ale toto je Brutusník, pozeraj. Si videl tam toto? Jeden, dva. A tu na, keby ste chceli vidieť? A to by bol štvrtý. Len tak pre istotu. Máme vládne limuziny, len keby pre náhodou. Počúvaj, ja mám pre teba dobrý, akože nápad. Soda. Soda bicarbona, perfektná vec. Mišovi. Slovenská kontrola. Normálne pozri sa, normálne tam je naša panenka. Here she go, either a little too high or a little too low. Got no self-esteem and vertigo, cause she thinks she's made of candy. Hey, ho, here she go, either a little too loud or a little too close. Got a hurricane in the back of her throat, she thinks she's made of candy. Ako? Na popravenú. Budem sa klinom vybiať, dáme to s teba tak cítiť ináč. Počkaj, akože kebyže už krtím zapálkou, normálne to je najväčšia spálená stavba na svete, toto cibeky, lebo to tak zastíti normálne. Etanol, to srší, to kyslíku to je etanol. Normálne to spoznáš, že to sú Slováci, vieš, ideš podľa pásy, ideš podľa voňa, podľa dyku. Tomáš, ak by si zhodnotil túto stavbu, ktorá má 2 kilometre? Toto má 2 kilometre. Taký chcem mať zhruba idomia, keď budem mať trošku veľký, tak je myslím, že Ale čo je sranda, že je to najdlhšia stavba, momentálne drevená na svete, ale môže byť to aj najväčšia zhorená stavba, keď nie. Aj zhorená, keď sa palíš, tak aj to zhorí, jasne. Keď sa z teba razí, jak... A z teba... Kálo, zahno sa display, keď niečo rozprávať. No. Chodník korunami stromov. A eskalátor na ňom. Tak to vyzerá tiež u nás chodník korunami stromov, tiež tam nemáme stromy. Kako, ište nema pjevati, dobro, možda dneska, kako, dobro? Dobro. Do pizdici, kamoško. Kako, dobro došli. Kako, dneska sobie dam prekaračkici, šarišku, možno, ali budakiju. Dneska, brutalni. Polkica. Šariska polkica, Ne bude, dneska ne bude... bude. Dneska šariska polkica a bude tancica. Polkica Nazar. skica, kako. Kako? Oце jak... Jak to šípíš, dobre? Super. Čo si o to myslíš? Super. No, momentálne som sa strátil, ale mám pocit, že to tí dvaja takisto. Lebo neverím, oni sami nevedia, kde sú. Toto je extrémizmus. Čo sa deje? By som si zošuľal 3-metrovú travu a tak by som si ju až stane po živinu, tak by som si ju... Momentálne sa prechádzame po Sabinové veľkosťou asi, hej? A každý jeden metr 64 človek centimetrový sa s tebou príde ku tebe, neopýta sa ťa, že môže nič. Zoberie výbil a ti ho strší pred telo. Je to fakt, že celé zlé. Ako sa cítite momentálne po, neviem čom to? Perfektne, spávanie normálne. Ja som nevedela, že si zase. Ja som šťastný, to mi stačí. Počúvam. It's a rainy day. Povedz mi zase ty, prosím ťa. Neskutočné. Po tyči. No idem ukázať, jak to je vonku, hej. Brutálne hrajú, ale čo je tu na ja vám to ukážem. Bazén. Toto je bazén.
Vítajte, kúpalisko Sedlice. Inak v Sedlice bolo kúpalisko. Tak to aj dopadlo, ne? Kamoško, najlepší zajazd. Ešte chvála Bohu, že neprší, ne? Najväčšie parádne. Chvála Bohu, že neprší. Chvála Bohu, že neprší. Také počasie ani pršovanie. Chápete? Čo ti je? Dobre rejno. Perus. Máme normálne, že... All inclusive, čo na to hovoríš, kamarátko môj? To je konečne, tak by to mal... Fuj, tak akože kandy z huby. To je brutúcnik. A keď mu tu teraz zakúrim, čo zrobí? Mu dáme na solár potom? Popláč. To je tvoj prvom. Ej! 50 eur vyskočilo. Neverím, že vyskočilo Aero. Hej. 50 eur vyskočilo. Ktorý kofor by mal 50 kg, mi povedz. Hej, 50 eur. To vieš, lebo to nie je na meranie sily, to je váha na kúpu. Ale zomrela mu asi ruka, čo? Urvem do tú váhu, alebo to sem infarkt. Nič iné. Odchádzam na cykli. Sorry, za mňa to vymáš. Nemôžeš. Ja mal aspoň červené, ti musím skočiť. 48 a nevyskočí Ero. 48 a nevyskočí Ero. Boha, necítim vždy ruku vôbec. Takto tu sa spí po raňajkách. Tu máš ani nevidno. Dobré ránko, Japonsko. Serus! Damian, čau. Ahoj, čo ty tu? Čo ty? Šaričan, čau. Damir! To je Squirt Game. Zahraničenská Squirt Game, čo na to hovoríš? Môžeme. Ja som za chlapci. Mám pocit, že sme sa stratili. To je brutál, sa mi páči, proste my to postavili iba preto, že by sme tu išli kúknúť a potom co s tým akože... Ale nechápem, že na Apple mapách, alebo všeobecne na mapách tu je akože tráva, alebo ja neviem, proste nejaké pole. A to nie je vôbec aktualizované, lebo to tak rýchlo postavili. Wow. Teraz? Sme jedli, ne? A sa postavíme, že ideme a ty mám taký, že vstávajte kokoti, berte sa hor, ideme do piče, myšo je kokoti. Čo tak kúpate? Toto nie. Toto veru nie. How to get to the víťaz, here. Víťaz. Next to Richnava. Here. Krompáchy, how to get there? Krompáchy. Pavilion. Pavilion. Do víťaza. Okay. English, okay. English. Okay, English. Vyšný hrabkov. Where is Vyšný hrabkov? Do Vyšný hrabkov. domovu. No, Vyšný hrabkov. Where is Vyšný hrabkov? Please. Haky baky. Kto tomu má rozumieť? Tak to povie, že maďarčina je hatlanina, tak toto tu je... Ty kokos. Videl som všetko, ale že máš vlastný burger. Mnohý burger, ľudia sa príďte nájsť, je to tam všetko vybavené. A máš sieť kde inde, či iba tu na? Pobočky sú po celom svete, treba hľadať. A hlavne Spišská Nová Ves. Hej, Spišská Nová Ves a Vyšných Hrabkov, tam sú najväčšie. Tam, kde na Erasmus sa chodí do Hrabkova, hej? Hrabkova na Erasmus. No, toto tu je smoking area. No, povedz mi, jak toto tak pomôže tomu, že kuríte tu na Aniem tu? Jak kurí tam v Sešické. Ovečky. Smutne opatrajú, hej, a vážové v karčme mi opovíjajú. Dáme aj ryba? Vypo rybu dáte. Oco jak kok.
došiel som k jednému záveru zrovna, že Slovensko by sa dokázalo dotiahnuť na Japonsko, keby nemáme cigánov. Keby sme ich vyjebali z našej krajiny, normálne by sme ich vyjebali za ich husté krajiny, neviem, katapultovali do tak na Slovensku by bolo hneď asi tak 100-krát lepšie. Každý Slovák by bol spokojnejší a proste boli by sme slušní, vieš. Normálny človek proste, keď kultúra zmyšľa, nemá taký rovný, najhoršie sú cigáni. A také individuálne, ale cigáni sú najhoršie. Čo ty hovoríš na tento akože názor jeho? Ja už som po Indii počul ten názor a proste iba som sa utvrdil v tom, že je akoby rasista. A to akože, ty mi chceš povedať, že nie si tiež. Povedal, že by ich zabil, takže tiež. Idem štíkať. Hej. Mám stres teraz, bo tam šoku, čo to? Posledný deň. Hrdlo mám odpálené totálne. Treba by nasadiť antibiotika, no a ten čo už si vyponúkol pivo, no tak už dáme si aj 2. Hej. Takže tak ideme sa spáliť a pakčíme domu. Toto raz, dva, tri mi bude reálne chýbať z 15. poschodia. Bordeľak v tanku, ale stalo to za to. Maťo, čo je podľa teba rebelovina? Nechať iba borca tuna a bez zabijaku, takže nejaký Díky. To co má za papúče? Saša, aký bol večer dneska? Povedz. Saška sa hambí rozprávať do kamery. Povedz Nina, ty za čo? Super, fakt sme si to strašne užili. Nebolo ešte taký super. Vôbec nebolo super, nemyslím si to. Mohol by si prosím ťa povedať, kde ideme teraz? Ideme na pivko, si 6 ideme? Na ktoré? Štvrté pivo ja, tento pán tretie, kameraman tiež, aj tento pán, A prečo na tretie my si ideme dať akože? No, nestačia 2? No, sa hovorí tak, lebo keď tretie, tak do kostola zvonia 3-krát. Ja viem o tom, že 2-krát. 2, 4, 6, 8, 10 piv. A nezabúdajme na to, 10 piv že do v minulej hodiny a reštike pol. padlo ďalších A 15. ku tomu celému toto presne, že sme Litrákov piva. presne tak, áno. Čiže tak toto vyzerá. Povedz, koľko ostáva do letu. Koľko čo? Koľko minút ostáva do letu? Nejakých Lopotu k nám. 50 minút by malo ostávať. No a tešíme sa, že budeme skoro všetci doma. No a Ja som šťastný, že tých 6 hodín zbehlo, lebo Áno. 6 hodín sa rovná 5 pív. A 5 to piv. je... Mohlo by byť viacej, škoda. Takto 4, takto 5. Áno. Hej, ale... Ale jak je vidno, že každý proste spí normálne, toto ja nepochopím. A toto si pozrieme. Čierne oči, chodte spať. Čierne oči, chodte spať, bo musíte ráno vstať, bo musíte ráno vstať. Ráno, ráno, ráničko. Ráno, ráno, ráničko, skôr než vyjde slniečko, skôr než vyjde slniečko. Let's go. Tomáš, skús povedať, koľko hodín budeme teraz letieť. Skús. Za hoďku a pol sme tam v pohode. Krát 6,5. 9,5 hodín. 9,5 hodín. Neteším sa, absolútne. Nemám sa chuť. Ale mám čo? 2 čočky, ktoré ma uspia a budem spať celú cestu. Chvála Bohu. Vážení diváci, naša cesta so folklórnym súborom Šarišanom je... Zos! Dobre! Vážení diváci, naša 29-hodinová cesta späť z neuveriteľnej krajiny, ktorá bolo... Japonsko. Konkrétne Osaka. je skoro u konca. Skoro u konca je čechizmus.
Ja vím, že ten jazyk mi moc nejde, protože můj táta byl už od korenu jako Čech. Takže nyní tyhle dva směsi jazyků se mi pletou. Takže tohle není, o čem jsem chcela mluvit. Podstatou je, že folklorní skupina Šarišan je nyní u konce. Zvládli těžkou cestu. Už jsem si to rozmyslel, už se začínám aj těšit, že jsme přišli. Tuhle cestu obnášel smrad nohů, To ešte no to, že by ste si pripomenuli. zápach rýb z pusy a taky zápach rýb z jiných partií těla. Nyní poslední kryžovatka. Fuj, ty kokso. Dobrý, toto je extra. To, že ste si zapamätali, že tu sme už doma. Ďakujeme za vašu priazeň pri tomto našom cestovateľskom vlogu a dúfame, že sa budete s nami tešiť aj na tie ďalšie. Teraz. Je brutusný. Dovidenia. Daj Radovi bonečne cykl. No, daj mu čo, aj som... Rádo, neboj sa. Ja som chcel. No. Daj mu A tam. poprosíme sponzorov o ďalšie mikiny. To je horúce toto, no si horí noha. Fuj. Šarišan Kampaj. Už sme doma. Pozdravujem hlavne Tomáša po 9-hodinovom lete, lebo tie jeho nohy, to neverím, že mu doteraz vydržali a že dokáže fungovať. Ale v prvom rade chcem poďakovať Radovi za túto príležitosť a celému vedeniu súboru, pretože takéto možnosti asi nemá každý v živote. Čiže jedno veľké ďakujeme za celý súbor, fakt za celú Osaku, za celé, proste všetci, čo sme tam boli. No a v neposlednom rade ďakujem každému jednému, čo bol proste na tom zájazde a aké sme si vytvorili zážitky, spomienky, jak sme sa zblížili a verím, že to nebol náš posledný zájazd a že sa ešte niekedy tak uvidíme na nejakom takom zájazde alebo na nejakom inom podobnom, možno vo väčšom počte. Takže ešte raz díky moc, majme sa rádi a buďme jak jedna rodina. Čaute.